poznáte kráľovskú indickú alebo ju hrávate, tak potom musíte poznať aj túto takú mini fintičku na bieleho, ktorú môžete využiť doslova, že v každej partii. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a poďme sa na to spoločne pozrieť, pretože ešte nezabudnite, odber tomuto YouTube-ovému kanálu, kľudne môžete nechať aj like na video. Kráľovská indická. D4 jazdec F6 C4 G6 LS na, jazdec na C3 LS na G7 E4 D6 F3 malé ošáda LS na D2 jazdec na D7 jazdec B na D7 a dáma na D2. Úplne, že typická výstavba, teraz vlastne ten biely má v pláne zahrať veľkú ošádu a vlastne spustiť nejaký útok na tom kráľovskom, keď len naopak ten čierny zase plánuje spustiť nejaký útok na tom dámskom krídle na toho kráľa, ktorý vlastne sa tu chystá rošovať. OK, zahráme E5, trošku akože teraz ideme ešte do toho centra, lebo biely vlastne neobil rošadu. Väčšinou to ten biely teda zablokuje, aby centrum bolo vyriešené, inými slovami zablokované a po veľkej rošade vlastne bude sa môcť venovať naplno tomu spomenanému a plánovanému útoku na kráľovskom krídle. No a teraz vy už si teda pripravíte, začnete, že A5, taký akože veľmi logický ťah, ktorý jednoducho sa hodí do týchto typov pozícií. No a tu by ste čakali, že ten biely spraví malú, veľkú rošádu, ale môže sa zdať, že povie si ten biely, že ja tu veľkú rošádu ešte chvíľočku odložím, lebo vidím, že vlastne ten čierny sa tu na mňa ako keby hneď rúti, tak nechám si ako keby také, nazvime to, že zadné vrátka a možno spravím ešte aj niekedy malú rošádu. No, ale čo sa stane? Veľmi taký typický obrad je strelec na H6. On vlastne hneď ten biely využíva to, že strelec stojí na G7, veža je na F8, teda sú v takej ako keby väzbe. No a to znamená to, že vlastne ten biely chce vymeniť, ja to tam takto, toho čierneho strelca, ktorého nazývame v týchto konšteláciách aj taký, že domovník. No a tým pádom oslabí celú tú pozíciu toho čierneho a hlavne teda toho čierneho kráľa. Takže nechce s tým otáľať, lebo po nejakom vežaná je 8, strelec na H6, vlastne ten strelec môže cúnuť na H8 a takto sa ako keby trošičku schovať. No ale teraz v podstate ten čierny nemá veľa na výbe a jednoducho ten strelec bude vymenený. A toto je práve ten moment, na ktorý ste čakali, pretože teraz príde, jak blesk z jasného neba, jazdec krát E4. Jazdec krát E4 je napadnutá dáma, je napadnutý samozrejme aj jazdec, je napadnutý aj strelec, ale hlavne teda tá dáma. A zrazu máme, akože obetovali sme figuru, bieli na to pozerá, že preboha, že čo sa deje, ale v tejto chvíli v podstate získavate pešiaka. Poďme sa na to pozrieť. Ak to ten biely jednoducho vyhodí jazdcom, tak príde dáma na H4 šach a v ďalšom ťahu vezmete strelca, ktorý je zrazu dvakrát napadnutý. To znamená, on asi zahrá povedzme G3, napadne vám dámu, vezmete, no a dámy sú na výmenu. Tu ten biely nemá veľa, ako keby zase úplne na výber, asi vám vymení tú dámu, vezmete so strelcom, ešte teda blokujete aj rošádu, ale v podstate ste sa dostali do koncovky a máte pešiaka navyše, nič vám nechýba a takúto partiu s veľkou pravdepodobnosťou vyhráte. No ale poďme sa pozrieť na to, že čo sa stane, keby vám to vyhodil pešiakom. V podstate ten postup je úplne rovnaký, dáte dáma na H4 šach, on teda sa zrejme zablokuje pešiakom na G3, aby vám tú dámu aj napadol. No a teraz zase rovnaký postup, vezmeme strelca, no a môže jednoducho on to vymeniť dámou, vy to vezmete so strelcom, môže ešte partia pokračovať ako jazdec na F3, jazdec na C5, ale vy máte pešiaka viacej, dámy sú vymenené a takúto koncovku s veľkou pravdepodobnosťou jednoducho môžete vyhrať. Krásny moment, ja to vrátim do tej kľúčovej pozície, pretože sú to že absolútne prirodzené ťahy, len teda v podstate tu ten biely chyboval v tom, že najprv mal spraviť rošádu, aby nedostal vlastne tento šach, ale keď sa ten biely ako keby bude ponáhľať do toho útoku, čo je veľká pravdepodobnosť a zahrá vlastne hneď to strelec H6, aby vlastne toho domovníka chcel vymeniť, tak v tejto chvíli nezabudnite na takéto vsunutie, že jazdec krát E4, neviem či to, áno, viem to dať aj modern, taký akože brilliant move, a v tejto chvíli i hneď vlastne získavate pešiaka, pretože ten
ten biel nemá nič lepšie, asi to vezme možno jazdcom a hneď idete vlastne šach a berete toho strelca, máte pešiaka navyše, s veľkou pravdepodobnosťou vymeníte aj tie dámy a paradička koncovka. Ďakujem vám za pozornosť, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like na video, no a teším sa na vás pri ďalších partiách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.